Chrípková epidémia straší na školách v celom Trenčianskom kraji, výnimkou nie je ani okres Partizánske. Aká je situácia s chorobnosťou v našom okrese v týchto dňoch? Chorobnosť v podstate monitorujeme celý minulý týždeň a celý tento týždeň. Minulý týždeň nám situácia vyzerala pomerne dramaticky na základnej škole Rudolfa Jašíka, ale tam sa situácia vyriešila tým, že deti sa nám po víkende vrátili do školy. Chorobnosť tejto škole vypukla v piatok 25. januára, kedy dosiahla hranicu 36% a chýbalo až 159 žiakov. Keďže sa blížil víkend, počítali sme s tým, že pravdepodobne po víkende sa nám deti do školy vrátia, preto sme ten piatok po konzultáciách prázdniny nevyhlásili. Bola to aj naozaj pravda, lebo v pondelok sa nám vrátilo 46 žiakov a chorobnosť nám poklesla o 10,6%. Chrípková nákaza najviac zasiahla základnú školu s materskou školou na Veľkej Okružnej. Podľa informácie jej riaditeľky Jany Beňuškovej bola chorobnosť pondelok 28. januára až 36%. V materskej škole sa toto číslo vyšplhalo dokonca až na 53%, preto boli v oboch zariadeniach nútení vyhlásiť chrípkové prázdniny až do konca týždňa. Čo sa týka materských škôl, na materských školách nám zhruba každý deň chýba okolo 50% detí. Riaditeľky materských škôl spájajú triedy do menšieho počtu a snažíme sa zachovať prevádzku materských škôl, pokiaľ to len pôjde. Pokiaľ nejak dramaticky neklesne počet detí pod 15, tak budeme sa snažiť, aby škôlky materské boli otvorené. Chrípka sa najčastejšie prejavuje v kolektívoch, kde sa koncentruje väčšie množstvo ľudí. To je napokon aj prípad základných a materských škôl. Deti doplácajú na to, že tým zhlukovaním alebo tým, že teda je ich v uzavretých priestoroch strašne veľa, tak ochorejú a preto teda ten chrípkový infekt rýchlejšie a ľahšie získavajú. Na prevenciu by sme podľa pediatričky mali myslieť už v septembri. Vhodná prevencia je nielen otužovanie, správna životospráva, ale hlavne očkovanie. Takže to očkovanie, na to treba myslieť už koncom augusta, začiatkom septembra, zakiaľ ešte vlastne tie chrípkové ochorenia nie sú. Či sa chrípka podpíše aj na zatvorení ďalších základných a materských škôl, ukážu už najbližšie dni. V súčasnosti je však priemerná chorobnosť na hranici 25% a preto sa zatiaľ nepočíta s vyhlásením chrípkových prázdnin v ďalších školách. Takže Michal, stačilo?